Veľakrát trávia ľudia rôzne. Niektorí v hlučnej zábave, iní v kruhu blízkych. Niektorí pred televízorom, niektorí pri poháriku. Niektorí idú jednoducho spať a neoslavujú Silvestra vôbec. A niektorí strávia posledné minúty roka v modlitbe alebo adorácii. Spomínam si, že keď sme boli na prahu dospelosti a zatúžili sme viacej času tráviť s rovesníkmi ako s rodičmi, tak pre rodičov to bolo také zvláštne, keď prvýkrát trávili Silvestra sami dvaja. Bolo na rodičoch vidieť, že sú zaskočení, že vtáčatka vylietajú z hniezda a oni zostávajú sami. Tínedžerský vek je taký, že mladí ľudia objavujú svet okolo seba. Objavujú nové rozmery života. Keď som mal 16 rokov, tak priateľ Milan, ktorého som spomínal v prvom príhovore, ma zavolal na stretnutie mladých, ktoré bývali v modlitevni Cirkvi Bratskej v Bratislave na Cukrovej. Bývalo to v byte správcu tejto modlitevne, pána Milana Jurča. Keď som tam prvýkrát na toto stretnutie prišiel, prekvapilo ma, koľko je tam mladých ľudí, pretože naše stretká sa konávali vždy tak vlastne v utajení, vždy u niekoho v byte, tak nás tam bývalo len pár. Tam to bolo vyše 20 mladých ľudí. Boli tam takí, ktorí tam boli domáci, ktorí celé to stretnutie tak viedli, pripravovali, organizovali, starali sa o spevníky, o jednotlivé pesničky, ktoré sa budú počas stretnutia spievať. A boli tam hostia, nielen z Cirkvi Bratskej mladí, ale aj mnohí katolíci, poväčšine vysokoškoláci. Keď skončilo toto prvé stretnutie a tí domáci mládežníci už spratávali spevníky a ostatní odchádzali, tak Ujo Milan, ako sme volali, tohto pána Jurča, si ma tam podržal. Chcel zistiť, kto som a čo som zač zrejme. A tak mi položil takú jednoduchú otázku, že koľko mal pán Ježiš učeníkov? Moja prvá odpoveď bola úplne spontánna, 12. No ale potom som sa zarazil a opravil som sa. Vlastne nie 12 bolo apoštolov, ale učeníkov mal 72. Vtedy som zbadal, že tí mládežníci, ktorí tam spratávali spevníky, sa zastavili pri tej práci a všetci sa obzreli na mňa. To bolo pre nich niečo zvláštne, že je tam niekto, kto má nejaké hlbšie vedomosti o Svetom písme. Pretože oni si mysleli, a častokrát oprávnene, že katolíci tieto znalosti majú dosť plitké. Pri týchto stretnutiach ma tak trošku aj hnevalo, že katolíci, ktorí tam boli prítomní, tak keď bola nejaká téma, kde bol prezentovaný ten protestantský pohľad, tak zostávali počúvať s otvorenými ústami a vôbec nejako neoponovali. Neobhajovali katolícky pohľad na vysvetľovanie Svätého písma. Ja som sa teda zvykol ozývať a nebrali to nejako nepriateľsky. Skôr to vyzývali ako výzvu na dialog. Práve tam som sa aj naučil tak hlbšie skúmať Sväté písmo. Naše stretnutia katolíckej mládeže ma učili nad Svätým písmom, zvlášť nad slovami Evanjelia, rozjímať. A tu som sa naučil ako keby tak kriticky skúmať a bádať text Svätého písma. Niekedy, keď sme čítali zo Svätého písma a bola tam nejaká nejasná stať, tak brali do rúk rôzne preklady a pozerali, ako tú stať pochopil ktorý prekladateľ, ako tie slová tú myšlienku preložil. Toto bola pre mňa naozaj dobrá biblická škola. Takou zvláštnosťou týchto stretnutí, pri ktorých som spoznal pána Milana Jurča, bolo to, že on hoci bol protestant, neskôr kazateľ Cirkvi Bratskej,
tak mal veľmi pozitívny vzťah a postoj, môžeme povedať, úctu k Pane Márii, čo u protestantov nie je také obvyklé. Ba zažíval aj kritiku zo strany iných členov cirkvi, že je príliš katolický. Ale on sa tým netrápil. On to považoval za niečo úplne prirodzené a normálne, uctievať si Ježišovu matku, Pannu Máriu. Keď sa blížil koniec roka, tak ma pozval, že či nechcem stráviť Silvestra u nich v novopostavenej modlitevni cirkvi bratskej na Starej Turej. Bolo to pre mňa niečo nové a nové mladého človeka láka, tak som pozvanie prijal. Silvestra sme tam strávili v takej priateľskej atmosfére. Nebola to nejaká bujara zábava, ale skôr také duchovné stretnutie. Večer bola v modlitevni pobožnosť, pri ktorej mal príhovor, alebo môžeme povedať kázeň, ujo Milan. Aj tento jeho príhovor bol zameraný na Pannu Máriu. Vybral si stať z Evanjelia, keď prichádzajú Ježišovi príbuzní a Ježišovi hovoria, je tu tvoja matka a tvoji bratia. A Ježiš odpovedá, kto je moja matka, kto sú moji bratia? Mojimi bratmi, sestrami, matkou je každý, kto plní Božiu vôľu. Tieto slova nemôžeme chápať ako nejaké zaznávanie postavenia Ježišovej matky. Ale práve naopak. Zvlášť nám poukazujú na to, že Pannu Máriu si máme ctiť nie preto, že je Ježišovou biologickou matkou, ale preto, ako vzorne ona plnila a uskutočňovala Božiu vôľu. Tom je vzorom, príkladom pre nás všetkých. V tomto duchu sa niesol aj príhovor u Milana pri tejto silvestrovskej pobožnosti. Keď pobožnosť skončila a mladí sa rozišli, tak si ma ujo Milan zobral zvlášť do kuchynky, kde sme boli sami dvaja. A hneď sa ma spýtal, no ako sa ti páčila moja kázeň? Mal som pocit, že čaká pochvalu za to, že teda ako katolík, že budem pozitívne vnímať to, že hovoril o Pane Márii. Ale ja, opovážlivý pubertiak, starému pánovi, ktorý už bol v dôchodkovom veku, som si dovolil povedať aj kritiku. Totiž ujo Milan túto stať Evanjelia spojil s tým, čo krátko predtým píše evanjelista Marek. Že Ježišovi príbuzní v Nazarete počuli o Ježišovi o tom, čo robí a mysleli, že sa zbláznil a preto ho chceli odviesť domov. A na to potom nadpojil práve tieto slova, keď Ježišovi prišla matka a jeho bratia, čiže príbuzní. No a z toho nejako nevdojak vyšlo to, že Panna Mária bola medzi tými, ktorí chceli Ježišovi zabraniť v jeho verejnom účinkovaní. Že ho chcela prinútiť vrátiť sa do Nazareta. A ja som ujovi Milanovi na to povedal, že s týmto ja nemôžem súhlasiť. Panna Mária by predsa takto nekonala. Ak je správna tá interpretácia, že tieto dve udalosti z Evanjelia spojil dokopy, tak podľa mňa to vysvetlenie je iné. Panna Mária bola v Nazarete. A keď sa dopočula, že Nazarečania sa chystajú Ježiša chytiť a odviesť domov, odstrániť ho, zabrániť mu v jeho účinkovaní, tak tam išla nie preto, aby ich v tom podporila, ale išla tam preto, aby bola pri Ježišovi, aj v chvíľach, ktoré budú pre neho ťažké, vo chvíľach skúšky. Veď ona vedela, že Ježiša majú odmietnúť, že ho majú odsúdiť, že bude trpieť. Ale nevedela, kedy a ako sa to stane. A možno v tejto chvíli si myslela, že už tá chvíľa nastáva. A preto chcela byť pri Ježišovi. Tak ako neskôr bola pri Ježišovi na krížovej ceste a na Golgote pod krížom. Keď som toto ujovi Milanovi povedal, tak prikývol a povedal, že mám pravdu. Že tú myšlienku neponiel úplne správne. Mňa zasa prekvapilo
to ako tento vážený a starý pán prijal pokorne kritiku odo mňa pubertiaka. Neobhajoval sa, ale jednoducho uznal, že mám pravdu a že on sa pomýlil. Toto bola ďalšia lekcia do života, ktorú som v ten silvestrovský večer od toho úžasného človeka dostal. Skutočná veľkosť človeka spočíva v tom, že vie prijať pravdu. Vie si uznať aj svoje slabosti a nedostatky, svoje omily. Vie sa pokoriť. Vie sa pred pravdou skloniť. Pretože pravda, zosobnená pravda, to je Ježiš Kristus. Boh, ktorý sa stal človekom, stal sa malým dieťaťom a vložil sa do rúk svojej matky Panny Márie. Nech nám Bohorodička Panna Mária pomáha v tom, aby sme objavovali túto skutočnú veľkosť. Veľkosť, ktorá spočíva v tom, že budeme maličkí. Že budeme maličkými Božími deťmi, ktoré budú vždy s dôverou a vierou pozerať na svojho nebeského Otca a kráčať po ceste, ktorou ich On vedie.